Máte pocit, že sa na vás valia problémy jeden za druhým a neviete, čo s nimi? Pán Ježiš sa stretával s mnohými ľuďmi. Niektorí boli nemocní, mali choroby, či telesné, duševné, duchovné. A všetkým Pán Ježiš im pomohol. A odchádzajú od Neho už ako tí, ktorí nemajú ten problém. Tu je niekto, kto ponúka riešenie. Aby Boh mohol pomôcť človeku, v prvom rade musí a chce vyriešiť tú ťarchu, ktorá tlačí na srdce človeka, a to je hriech. Zamyslite sa nad tým. Nechajte Božie slovo prehovoriť k svojmu srdcu. Dajte šancu Pánovi Ježišovi, aby vám najprv vyriešil ten základný problém, v Evaníliu Marka, keď Pán Ježiš povolal svojich učeníkov, ďalej pokračuje a vidíme ho, ako sa stretáva s mnohými ľuďmi. Každý z nich mal nejaký problém. Buď ho trápila nemoc, buď ho trápil nejaký duševný, duchovný problém. A Pán Ježiš každému dáva odpoveď. Niekto, kto potrebuje uzdravenie, uzdravuje ho. Kto potrebuje odpoveď na nejakú životnú otázku, dôležitú, ktorá ho trápila, nevedel na ňu odpoveď, dáva mu ju. Viete, dnes máme rovnakú situáciu. Ľudia sa nezmenili, každého trápi niečo. A teraz nemyslím trápenie alebo problémy, ktoré vzniknú cez deň a do večera sa nejako vyriešia. Ale myslím také, ktoré trápia nás dlhodobo. Mesiace, roky možno. Možno choroba, ťažká choroba. Možno nejaký rodinný problém. S deťmi, s rodičmi, so súrodencami. Nevyriešené hádky a podobne, ktoré tlačia na človeka. A častejšie alebo menej častejšie na to myslí. Chce to vyriešiť, nejde mu to. Viete, tieto problémy rôzne človeka trápia. Ale dnešné slovo chcem, aby zaznelo práve takýmto ľuďom. Že tu je niekto, kto ponúka riešenie. A na to, aby vyriešil hociaký problém, Pán Ježiš prichádza a rieši ten koreň. V prvom rade chce vyriešiť to základné, čo človeku chýba, čo človeku vadí, ten problém, ktorý má. A potom môže riešiť a pomôcť vyriešiť aj tie ostatné veci. Viete, a tým koreňom toho všetkého zlého je hriech. Hriech v ľudskom srdci. Aby Boh mohol pomôcť človeku, v prvom rade musí a chce vyriešiť tú ťarchu, ktorá tlačí na srdce človeka, a to je hriech. Keď Pán Ježiš uzdravil porazeného v 2. kapitoli Evanília Marka, tak si čítame zaujímavý sled, akým Pán Ježiš toto uzdravenie vykonal. Prišli za ním ľudia, ktorí ho niesli tohto porazeného, lebo sám nemohol prísť. Našli spôsob, ako sa dostať k nemu i cez ten veľký zástup. A Pán Ježiš namiesto toho, aby hneď uzdravil tohto človeka, mu hovorí niečo nečakané na prvý pohľad. A hovorí: Synu, odpustené sú ti tvoje hriechy. Lebo videl vieru v srdci, tak mohol tieto slová povedať. A toto bol ten základný problém, ten koreň, ktorý musel byť najprv vyriešený, vykorenený, uzdravený, aby mohol potom Pán Boh a Pán Ježiš v tomto prípade, aby mohol uzdraviť aj telo. Na nič by mu to bolo, keby uzdravil jeho telo a jeho duša by bola stále v hriechu. By stále jeho dušu ťažil hriech.
Viete, tak aj dnes Pán Ježiš hovorí každému človeku, ja chcem vyriešiť ten tvoj základný problém, ten tvoj najväčší problém. A to je, že si hriešný. Že ťa ťaží v tvojom srdci vína proti Bohu, že si vo svojom hriechu a preto zahynieš. Boh dal svojho syna, Pána Ježiša Krista, aby zomrel aj za tvoj hriech. Na kríži, na Golgote zomieral Boží syn, spravodlivý, za tvoj hriech. Keď počúvate tieto slová, možno sa vám zdá, však ale to vôbec nerieši môj problém. Ja mám tu problém v práci alebo životný nejaký problém. Toto vôbec neodpovedá na tú moju otázku. Zamyslite sa nad tým. Nechajte Božie slovo prehovoriť k svojmu srdcu. Dajte šancu Pánovi Ježišovi, aby vám najprv vyriešil ten základný problém, aby vyriešil ten problém hriechu vo vašom srdci. A to tak, že vás usvedčí z hriechu. Čítajte Božie slovo. Premýšľajte nad tým, čo hovorí. A keď poznáte to, že ste hriešní, tak vyznajte svoj hriech. Robte pokánie a proste tohto jediného Spasiteľa, ktorý vám môže pomôcť. Môže odpustiť hriech. Môže sňať to bremeno, ktoré ťaží vaše srdce. Pán Ježiš hovorí v Evanjeliu Matúša v 11. kapitoli v 28. verši. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Toto je to pozvanie Pána Ježiša aj dnes každému jednému. Poď k nemu, aby ti pomohol vyriešiť tú ťarchu, ktorá ťaží tvoju dušu. Hriech. A potom ti môže pomôcť aj ďalej, aj s ďalšími menšími problémami, hoci v našich očiach sa zdajú byť väčšie. A tak tá výzva dnes, ktorá zaznieva, je: Pán Ježiš chce, Pán Ježiš volá aj teba. Prídi k nemu. Poznaj svoj hriech, vyznaj mu ho a pros ho, aby ti pomohol. On jediný môže, nikto iný ti nepomôže. Žiadna filozofia, žiadni liečitelia nepomôžu. Len Pán Ježiš Kristus. Pretože on jediný zomrel za tvoj hriech. A on jediný ti môže aj tento hriech z tvojho srdca dať preč. Skrze vieru v Evanjelium. Túto Božiu radostnú zvesť. Viete, a potom možno príde aj otázka, no a čo tá moja choroba? Keď nebudeš mať ťarchu na svojej duši, ťarchu hriechu, tak si tvoja duša vydýchne. Ako keď zloží ťažké bremeno niekto. A hociaké iné bremeno, ktoré bude, buď to bude choroba, buď to bude iný problém, ktorý príde. A možno Pán Boh ho nevyrieši, možno ho nechá. On má svoje dôvody, prečo tak robí, aby nám seba v prvom rade zjavil viac, aby sme boli na ňom viac závislí a rôzne ďalšie dôvody, je to individuálne. Ale ten najväčší problém hriechu je preč. A človek môže sa spoliehať, tak ako Pán Ježiš hovorí, je tam možno nejaké jarmo. Niečo, čo budeme niesť. Ale máme sa učiť od Neho. Máme ísť za ním. Aj s týmito problémami. On je ten, ktorý nám dokáže pomôcť. A znovu zasľubuje v 29. verši. A nájdete odpočinutie svojim dušiam. Možno nie svojmu telu, ale vaša duša sa bude mať dobre. Bude spokojná a upokojená vo vedomí, že mi je odpustené všetko. Mám odpustený hriech, lebo môj Pán Ježiš Kristus zomrel za tento hriech na kríži. A som mu nesmierne za to vďačný. Prajeme vám to každému.
Toto pozvanie znie aj dnes vám. Počúvajte ho a choďte za Pánom Ježišom, aby vám odpustil aj váš hriech.